Moja dcera mala prednedávnom 18 rokov, bude si podávať prihlášky na vysoké školy. Všetky tie prihlášky budú smerovať do zahraničia. Ani jedna nie je na Slovensku. Na tom nie je nič zlé, že mladí ľudia chcú študovať v zahraničí. V zahraničí je kopec vynikajúcich vysokých škôl. Pre ich profesionálne životy je to najlepšia správa. Ja pôjdem voliť aj tieto voľby kvôli tomu, aby s tým súvisela aj ďalšia dobrá správa. Aby sa títo ľudia, aspoň niektorí z nich, v ideálnom prípade čo najväčší počet z nich, vrátili naspäť na Slovensko. Aby túžili tu realizovať či už svoje osobné alebo profesionálne životy. Aby Slovensko bola tá krajina, ktorú oni chcú rozvíjať. Aj tieto voľby môžu rozhodnúť o tom, či Slovensko bude alebo nebude takouto krajinou.